No, ja som rada, že tu mám Peťu Poláčikovú, je na tom mieste, kde má byť. Takže Top Star sa môže začať. Ja sa s vami lúčim a želám ešte pekný deň. Ešte 10 dní a sú tu Vianoce. Čakanie na najkrajšie sviatky roka vám budeme spríjemňovať aj my v Top Star. Dnes to bude napríklad tým, že vám dáme zo pár tipov, ako ich stráviť. Do svojho súkromia nás pustil aj legendárny pesničkár a o aktuálnych plánoch porozpráva aj svetová hviezda. Vítajte. Prichádza čas, kedy budeme mať viac voľna a o tom by mali vianočné sviatky byť. To sú možno práve tie chvíle, kedy môžeme bez výčitiek siahnuť po krížovkách či sudoku. Erika Barkolová zisťovala, ako sú na tom chlapci z relácie Inkognito. Blízke priateľstvo medzi bývalou modelkou a riaditeľkou súťaže krásy Luciou Hablovičovou a módnym návrhárom Borisom Hanečkom patrí k najkrajším v našom showbiznise. Ale ako to celé začalo? Pavel Hamel, legendárny spevák a skladateľ nesmrteľných hitov, svoj umelecký talent prejavuje aj inou formou. A verte či nie, deje sa tak v kotolni. A dnes večer spoznáme ďalšieho známeho hostia, ktorého sa budú snažiť uhádnuť v Inkognite. Bude ňou éterická muzikálová diva Katarína Hasprová. Tá nám tesne po nakrúcaní prezradila, že je na seba nahnevaná. Čo sa stalo? Kardashianky život bez prítomnosti kamier dlho nevydržali. Hoci iba pred 3 mesiacmi oznámili, že sa ich dlhoročná reality show končí, ukázalo sa, že už podpísali zmluvu na ďalší projekt. Nášmu kolegovi Tomasovi Puskalerovi sa podaril veru parádny úlovok. Získal rozhovor so svetoznámou pesničkárkou Katie Mela. O tom, že ide o hviezdu celosvetového formátu, svedčuje fakt, že na celom svete predala už niekoľko miliónov albumov. Už o chvíľu vám prezradíme, ako zvykne tráviť sviatky sex symbol Janko Koleník. Zostaňte s nami. Jan Koleník si vôbec nepotrpí na vianočné darčeky. Helena Krajčiová nikdy nepripravovala štedrú večeru a manželia Rozborilovci budú počas vianočnej večere súťažiť. Aj takto vyzerajú najkrajšie sviatky v roku v celebritných rodinách. Aj rapper Myself si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. Teraz sa dozviete, ako on prispieva k zlepšeniu životného prostredia. A zajtra sa na vás už teší Erika Barkolová. Dovidenia.